Tehelné pole. Historicky aj aktuálne mestská športová zóna v Bratislave za posledné 10 ročia výrazne zmenila tvár. A to aj vďaka výstavbe jednej z najvýznamnejších športových stavieb na Slovensku, Národnému futbalovému štadiónu, ktorý ako niekoľko ďalších arén opäť leží na mieste bývalého štadióna. A bol vybudovaný na tehelnom poli podľa projektu architekta Kamila Grossa v rokoch 1939 až 1940. Patrí nielen medzi najvýznamnejšie štadióny v Bratislave, ale vôbec na Slovensku. Bol súčasťou celkovej územnej koncepcie plánu tehelného poľa, ktorý v minulosti vytvoril rovnako Kamil Gross a futbalové zápasy sa na ňom hrávali až do roku 2009. Výraznou futbalovou osobnosťou, ktorá na Slovane prežila takmer celý svoj športový život, je Alexander Vencel starší, brankár telom aj dušou. No, hrať futbal na tehelnom poli nebolo tak jednoduché, lebo boli tu fantastickí hráči. Cruyff ako najlepší brankár majstrovstiev sveta v 1962. To bola persona, ktorá si zaslúžila tú poctu, že najlepší brankár majstrovstiev. A boli tu hráči ako Popluhár, Vengloš, Moravčík, Bíly. Nechcem ani hovoriť ďalej, lebo niekoho zabudnem, aby to nebolo, že už mám krátku pamäť. Ale boli to fantastickí hráči a dostať sa medzi nich a dostať sa v tom čase do Slovanu. Nie, že to bol sen všetkých mladých futbalistov, ale to sa považovalo za absolútnu česť dostať sa do kabíny medzi hráčov, ktorých som spomenul aj teda nespomenul. Tých 17 rokov tu prežitých v tej bráne prinieslo všelijaké zaujímavé situácie, ale vždy s obrovskou úctou a radosťou spomínam na to prostredie, ktoré na tom tehelnom poli v tom čase ľudia, a nakoniec aj s našim prispením, vedeli vytvoriť. Starý štadión, na ktorom hrával a trénoval od roku 1961, bol doslova jeho domovom. Keď sa dozvedel, že ho idú zbúrať a na jeho mieste postavia nový, neubránil sa slzám. Vtedy, ak začali búrať, tak som mal trošku slzičky a lúčil som sa vlastne s takou krásnou minulosťou. Hoci som veril tomu, že nový štadión bude ďaleko krajší, ďaleko útulnejší a samozrejme modernejší. Je to snáď takmer 20 rokov dozadu, keď Slovan Bratislava, Inter Bratislava, SFZ a Artmedia založili spoločnosť Národný futbalový štadión a povedali, že urobia všetko preto, aby doplnili politikov a aby na Slovensku naozaj vznikol Národný futbalový štadión, lebo bohužiaľ tie existujúce štadióny na Slovensku už nevyhovovali podmienkam tejto doby a 21. storočia. Ja som sa k tomu projektu dostal prvýkrát na fotbalovom zápase na štadióne Interu ešte bývalom, kde mi ukázal majiteľ taký návrh nejaký, ktorý by chcel zrealizovať na mieste štadiónu Slovana. V zásade sme ten návrh dosť skritizovali. Ako architekti sme tam boli dvaja. A z toho nejako vyplynulo, že pokiaľ teda kritizujete, tak skúste vy urobiť niečo lepšie. No tak z toho vzýšiel nejaký náš nápad, ktorý sa potom rozvíjal ďalej. V čase, keď ja som ako generálny riaditeľ developingu Grafobal Group prišiel k tomuto projektu, tak už vlastne boli jediní dvaja akcionári, bolo to SFZ a bolo to Slovan Bratislava. Napriek tomu stále tá idea urobiť Národný futbalový štadión na tehelnom poli, ktorá vznikla historicky pri tých aktéroch, ktorí tam boli pôvodne, tak stále bola. My sme už ako majoritný akcionár v podstate finalizovali kontúry tohto projektu jednak projekčne a potom následne už celý ten príbeh. Aj v tomto prípade sa pri stavbe nového štadióna rozhodlo ísť cestou asanácie pôvodnej stavby a výstavby nového komplexu, ktorý zasadili do mestskej štruktúry. Keďže územný plán to povoloval, aj tá nostalgia, aj tie spomienky na to umiestnenie toho Slovana, že to bolo vždy na tehelnom poli a Slovan je tehelné pole, má to v logu, aj si to nejako uvádzajú, tak si myslím, že to riešenie, že sme to umiestnili tu,
je úplne OK. Pravdepodobne kvôli tomu aj samotný architektonický koncept vychádzal z tvarovania štadióna a jeho urbanizmu nie ako solitéra s veľkými rozptýlenými plochami, ale naozaj ako urbanistického, kompaktného mestského celku. Ako aj pri ostatných stavbách, aj tu prišlo k transformácii tohto monofunkčného areálu na polifunkčnú stavbu, ktorá okrem samotnej hmoty štadiónu pridružila k sebe aj väžu administratívnu a plato s rôznymi obchodnými a komerčnými prevádzkami až po samotné bytové domy. Myslím si, že normálne u nás človek robí takúto stavbu iba raz v živote. Musí sa na to patrične nejako pripraviť, ale tá príprava nemôže byť dlhá, lebo to celé je vždy v časovom strese. Musí to byť rýchlo, všetko hotové. To znamená, že človek má určité skúsenosti, to znamená, že tých skúseností k tomu prístupuje. My sme v zásade získali stavebné povolenie od začiatku toho kreslenia za jeden kalendárny rok. Avšak aj v tomto prípade musíme skonštatovať, že táto stavba je zaujímavá najmä z hľadiska svojej konštrukcie, technológie a prevádzky, už menej z hľadiska samotnej architektúry. Tu môžeme zaradiť skôr k priemerným štadiónom budovaným v rámci Európy. V tomto prípade je bohužiaľ takisto na škodu, že táto stavba nevyšla z verejnej architektonickej súťaže, ale bola priamo zadaná projekčnej kancelárii Expoline. Máme tých projektov už dosť za sebou a človek si v zásade to tak nejako hodnotí a určite, že keď robíte administratívnu budovu niekde v meste, v centre mesta, tak je to veľmi náročný projekt a ľudia to nejakým spôsobom oveľa menej ale vnímajú ako štadión. Štadión je niečo, čo ľudia vidia a kritizujú aj. Ale ja mám celkom, ako musím povedať, dobrú odozvu tomu. Tá relatívne trošku negatívna odozva zo strany architektov bola, pretože nebola verejná súťaž na to. Ono je to aj o tom, že samozrejme vždy sa hovorí, že človek musí byť správny čas na správnom mieste. Ja osobne si myslím, že keď takúto stavbu niekto stavia, kto nie je štát, není dôvod robiť verejnú obchodnú súťaž na to. Tá úloha štátu z tohto pohľadu nejakého financovania tej športovej infraštruktúry je nezastupiteľná. Hej, my sme aj na tomto projekte si dali urobiť normálne jednému z veľkej štvorky analýzu toho, že keby súkromný investor na Slovensku chcel vybudovať takýto štadión, že koľko peňazí mu to prinesie. Nie je šanca, aby sa to zaplatilo súkromnému investorovi z komerčnej prevádzky. Na Slovensku je naozaj tak strašne málo peňazí v športe, celkovo teraz, že postaviť národný futbalový štadión bez toho, aby sa rozmýšľalo nad jeho ďalším využitím, nám nedávalo zmysel vôbec. Hej, takže to bol taký ten náš v podstate prínos, lebo naozaj ten pôvodný projekt, ktorý bol teda Interu, Slovanu, Artmedia a Slovenského futbalového zväzu, tak on tu vlastne vyriešil iba ten štadión ako taký pre futbal. Ale my sme prišli a povedali sme, že poďme spraviť niečo, čo by dokázalo jednak zmysel hrdostne a rozvojom aj pre tú mládež, aj to, že tam tie svetové hviezdy budú môcť prísť, ale poďme spraviť niečo, čo tomu štátu dokonca prinesie výrazne viacej peniazy, ako ho to bude stáť, ak teda by tam bola podpora štátu. S výstavbou Národného futbalového štadióna sa začalo 1. septembra 2016. Realizovali už Strabag, pozemné a inžinierské staviteľstvo SRO. Zmluvná cena za štadión vrátane vybavenia bola približne 75 miliónov eur. Na jeseň 2018 investor pripustil, že definitívna suma sa zvýši v súvislosti s vyššou cenou práce i novými nárokmi UEFA na osvetlenie a niektoré časti infraštruktúry štadióna. Poskytol Národnému futbalovému štadiónu dotáciu vo výške 27,2 milióna eur, ktorá bola odpočítaná od kúpnej ceny. Tým, že sme to celé riadili, tú výstavbu toho štadióna, tak my sme to urobili samozrejme komplikovane, ale snažili sme sa s tým niečo dosiahnuť a my sme vlastne výstavbu štadióna potom už, čo štát povedal, že nejakým spôsobom prispieje, tak sme robili formou verejného obstarávania, ale nerobili sme formou verejného obstarávania klasického, lebo vy kým dáte zadanie a vy obstarávate dodávateľa a potom to postavíte, tak to trvá roky. Ale urobili sme to tak, že sme urobili 4 verejné obstarávania. Najprv sme spravili verejné obstarávanie na zbúranie starého tehelného pola, kde sme urobili to, že staré tehelné pole sme neodviezli na skladku, ale my sme ho rozdrvili tu na kúsky a kúsky starého betónu zo starého tehelného pola sú v základoch nového tehelného pola. Tým sa spevňovala zem vlastne. Takže
Keď hovoríme o novom tehelnom poli, tak ono stojí na starom tehelnom poli. Bez toho starého tehelného pola by malo problém, lebo by nebolo zhutné na zem. Potom následne sme urobili verejné obstarávanie na zhotoviteľa skolaudovateľnej stavby. To znamená, že tento zhotoviteľ postavil štadión, ktorý je skolaudovateľný podľa slovenských predpisov. A potom sme robili dve verejné obstarávania, jedno z nich na technológiu štadióna a snažili sme sa ho urobiť čo najneskôr, aby tu boli čo najmodernejšie technológie. Lebo keby sme spravili iba jedno verejné obstarávanie, ak sa to štandardne robí, tak tu nám máme televízory 5 rokov dozadu, počítače 5 rokov dozadu vyrobené, lebo každý si to objedná, nikto nevie, čo bude o 5 rokov technologicky. Na tento štadión sa chodia pozerať európske kluby, Atalanta Bergamo tu bola, Sparta Praha tu bola, viem, že Olympique Marseille bol nahlásený, neviem, či prišli pozrieť, že ako vyzerajú najmodernejšie technológie v praxi, že vďaka tomuto. Samozrejme, tým pádom tu boli 3 dodavatelia naraz, lebo Strabag ešte dokončoval skolaudovateľnú časť a už tu nabehli technológovia, už tu nabehli tí interiéristi, ktorí dorábali tie interiéry a boli to zábavné kontrolné dni. Ja som veľmi oceňoval ten prístup dodavateľskej firmy ku tej stavbe, lebo tá stavba sa naozaj stavala relatívne veľmi rýchlo. Zoberte si, začalo sa stavať v septembri 2016 alebo v októbri a na konci roku 2018 toto všetko stálo. Projekt Národný futbalový štadión získal cenu Stavba roka 2019, ktorej vyhlasovateľom je Združenie pre rozvoj slovenskej architektúry a stavebníctva ABF Slovakia a jedným z gestorov je aj Ministerstvo dopravy a výstavby Slovenskej republiky. Píši sa aj ocenením Efektia v kategórii súkromný sektor, ktorú udeľuje projektom za energetickú efektívnosť Asociácia poskytovateľov energetických služieb. Vysokým podielom obnoviteľných zdrojov energie na ich dodávke patrí projekt k unikátom vo svojej kategórii v celosvetovom meradle. Riešenie pozostáva zo 4 transformátorových staníc s 2 záložnými diesel agregátmi, moderných LED svietidiel, tepelných čerpadiel so studňami a plynovej kotolne. Unikátom je využívanie tzv. Odpadnej energie v prechodných obdobiach, kedy sa jednotlivé časti objektu podľa potreby vzájomne vykurujú či ochladzujú. Funguje to tak, že pri výroba tepla býva tzv. Odpadová energia a tá odpadová energia v prípade vykurovania je chlad a ten chlad sa nepustí do vzduchu, ale sa využíva ďalej. A opačne, keď sa vyrobí chladu, odpadová energia je teplo, sa využíva na výroba teplej užitkovej vody. Takže v týchto obdobiach 100% vyrobené energie pochádza z obnoviteľných zdrojov a zároveň je extrémne finančne úsporná tá výroba, lebo nič sa nevyhodí. Všetko sa využíva naplno. Finálna cena energií tu na štadióne pre vlastníka štadiónu je možno 30% nižšia, čo sa týka tepla a dokonca asi o 70% nižšia, ako je štandardná cena chladu dodávaného. To znamená, že jednak zelené a jednak neuveriteľne komerčne výhodné riešenie, ktoré sa na tomto štadióne podarilo zrealizovať. Ja si myslím, že najlepší prípad je nejak spomenúť ceny na rok 2021 pre tepla. Na celý areál Národného futbalového štadióna sme na úrovni 55 € za megawatt hodín dodávaného tepla. A v podobných projektoch v tejto oblasti sme na úrovni 80-85 € za megawatt hodín. Takže to hovorí, že ako je to technologické riešenie reálne na tie prechodné obdobie, tá technológia vie fungovať naplno a tým pádom zarobí aj na tie obdobie, kde tá efektívnosť nie je až taká vysoká. Čo sa týka samotnej architektúry alebo samotného stvárnenia, bola tu použitá membránová konštrukcia, ktorá vlastne je podsvietená a tým vytvára akúsi zaujímavú prezentáciu tejto stavby. Každý štadión je riešený v kombinácii oceľovej konštrukcie a prefabrikovaného betónu. To znamená, keby sme zobrali štadión samotný, tak dnes je to prefa, ktorá sa doveze ako schodiska alebo ako aj tie časti tribún a skladá sa to ako skladačka. Samozrejme, musíte mať najprv tú oceľovú konštrukciu urobenú, aby ste mali na čo ten betón, tie prefabrikáty položiť. Tu je to urobené tak, že v zásade to predpätie tej oceľovej konštrukcie nám zakrýva všetky rady, dokonca 3 metre pred prvú radu. A potom jeden z najjednoduchších spôsobov je použiť túto membránu a touto membránou prekryť ten štadión. Tá membrána sa
vypína, svojím systémom je elastická, relatívne ľahko sa čistí. Je to niečo, čo umožňuje to, že máme z hornej časti plnú membránu, to znamená neprší na divákov, ale zároveň pri východe z tých jednotlivých častí cez prestávku majú perforovanú membránu, to znamená vidia von zo štadiónu. A máme tu ešte tretí materiál, hliníkový plech Kalzip, ktorý nám prekrýva severnú časť tribúny, ktorá je znížená. To zníženie tej tribúny vzniklo kvôli svetlotechnike, pretože my sme situovaní relatívne blízko k bytovému komplexu Tegelhof. Tá svetlotechnika vás limituje z hľadiska bytov a obytných priestorov v určitú dobu počas roka, v marci nejakú dobu musí mať slnko. Keďže nám to pri tej výške, ako je celý štadión, nevychádzalo, tak sme išli na limit, ktorým sa to podarilo dosiahnuť. Tým pádom máme tú severnú časť tej tribúny zníženú o 6 metrov a tým, že je v podstate ona znížená a pôsobí taká otrhnutá od toho celku, tak sme použili iný materiál, čo sa ukázalo ako celkom ako fajn riešenie, lebo v tom inom materiáli to vyzerá veľmi dobre večer, keď sa to nasvieti a je to dobrý kontrast voči membráne, ten lesklý plech. Koncepcia tohto štadiónu vychádza z pláta, ktoré vytvára celé prvé nadzemné podlažie, v ktorom sú situované naozaj všetky komerčné prevádzky, z ktorých sa vstupuje jednak do samotnej hmoty štadióna a jednak do ostatných obslužných častí tejto stavby. Princíp toho riešenia bol v tom, že my sme ten štadión posadili na plato vysoké 6 metrov a z toho nastupujeme do štadiónu. To znamená, aby sme mi odľahčili ten nástup pre divákov, ktorí by chodili len smerom hore, tak z toho plata v podstate polovica divákov, cca 10 000 ľudí, ide dole. To je tá časť, ktorá, vidíte tam ten ochos, ktorý vlastne lemuje ten štadión a druhá polovica divákov ide hore. To znamená, nástup pre divákov na podujatia alebo fotbal je z plata vo výške 6 metrov. My to máme v zásade úplne na hrane, tú hornú tribúnu, z hľadiska sklonu. Tá spodná tribúna je, ak to vidíte, tak je oveľa pličia ako tá horná. Tribúny sú najstrmšie, aké UEFA dovolí. Už UEFA vám nedovolí strmšiu tribúnu. Čím je tá tribúna kolmejšia, tým lepšie vychádza krivka viditeľnosti, samozrejme. My pri tom počte cirka 20 alebo 22,5 tisíc divákov máme relatívne veľmi blízko aj toho posledného diváka, čiže všetci vidia veľmi dobre. Bol tu medializovaný taký problém, že boli miesta, z ktorých sa nevidí, sprava zľava. Vzniklo to aj tým, že mali sme umiestnené skyboxy na jednej strane štadiónu v určitom odstupe a v určitej dĺžke, ktorá sa potom z hľadiska aj pripomienok určitých od UEFI, televíznych štúdií, neviem čo, sa zmenila a preto nám vznikli miesta, ktoré pri fotbalovom zápase nie sú dobré z hľadiska viditeľnosti na celú plochu, ale sú úplne OK pri organizovaní koncertov napríklad. Štadión s kapacitou 22 500 sediacich divákov je postavený plne v súlade s vysokými štandardmi UEFA s komplexne vybaveným zázemím na medzinárodnej úrovni. Ide o multifunkčný objekt, ktorý spĺňa náročné požiadavky aj na organizáciu podujatí. Ako jediný v strednej Európe umožňuje svojou koncepciou zjednodušenú manipuláciu pri veľkých hudobných produkciách tým, že hracia plocha je po jednej strane prejazdná aj pre ťažkotonážne autá. Multifunkčnosť VIP tribúny umožňuje organizovanie rôznych spoločenských podujatí s kapacitou až do 2500 účastníkov. Priestory VIP sú modulárne členené na 5 nezávislých a zvukovo oddelených celkov. Veľká konferenčná sála je okrem najmodernejších audio, video a konferenčných technológií vybavená aj zvukovou slučkou pre sluchovo postihnutých účastníkov. Tak sme nainštalovali do vzduchotechniky dodatočne, také sa to volá, že ionizačná technológia a to je najmodernejšia technológia na ničenie všetkých baktérií a vírusov, ktoré sú vo vzduchotechnike. Takže keď tu nás sa vyťahne vzduch, prejde hore cez tú ionizačnú technológiu, tak náspäť sa vám vráti určite 2/3 efektívnejšie vyčistený, ako keď sa používajú tie klasické technológie, ktoré sú u nás napríklad na operačkách v nemocniciach. Štadión je vo všetkých tých svojich konferenčných miestnostiach a spoločenských miestnostiach vybavený najmodernejším pohľcovaním hluku. To znamená, že vy keď sa pozeráte na to, toto nie je len architektonické, že tie lamely sú hore na strope,
Premyslené technologické riešenia tu vidno na každom kroku. Hracia plocha je vyhrievaná a automaticky zavlažovaná. Vstup na ňu majú však len priami aktéri futbalového zápasu. Zahliadnúť ju tak povediac z dola môžu všetci tí, ktorí si stretnutie prídu pozrieť ako VIP návštevníci vďaka priehľadu pri vstupe do VIP zóny. Tá je niekoľkopodlažná s tribúnou a skyboxami. Rozsiahla mediazóna poskytuje veľkorysý priestor pre prenosové vozy, štúdia, prekladateľské kabíny a multimediálne, technologicky vyspelé komunikačné služby. V priestoroch zázemia sú taktiež vyčlenené priestory pre umiestnenie centrálneho dispečingu. V podzemí je 996 parkovacích miest. K užívateľskému komfortu patrí tiež dostatočné množstvo bufetov, toaliet a jednoduchá orientácia. Tá zároveň umožňuje v prípade potreby evakuáciu plne obsadeného štadióna do 5 minút. U nás je to tak, že štadión sa vyprázdňuje na plato. To znamená, unikajú jednými unikovými cestami tí, ktorí idú zo spodu, tých 10 000 ľudí, a druhými unikovými cestami tí, ktorí idú z vrchu a stretávajú sa na plate. Ten štadión je obohnaný nejakým pletivom, ale v prípade paniky tak sa otvárajú všetky tie pletivá, čiže tam je veľmi bohatý unikový priestor. Tak ako napríklad bývalý fotbalový štadión Tehelné pole bol orientovaný východ-západ, tak my sme ho orientovali sever-juh z hľadiska západu slnka. Večer, aby nesvietilo jednému z tých, ktorí hrajú do očí. A potom sa nám to lepšie celé na ten pozemok aj zmestilo, pretože požiadavky investora boli vytvoriť okrem štadiónu ešte aj iné funkcie. A tie iné funkcie sa nám tak nejak logickejšie do tohoto priestoru podarilo dostať, keď sme ho orientovali opačne. Tu bolo komplikovanejšie možno to, že okrem toho, že je tu ten štadión, sú tu aj iné funkcie ako administratívna budova v rohu toho štadiónu, kombinácia parkovisk pod štadiónom pre štadión aj pre iné funkcie, systém tých vjazdov a logistiky tých vjazdov, aby sa diváci, ktorí prichádzajú na štadión, nemiešali s tými, ktorí sem chodia pracovať alebo bývať. Čiže to bolo trošku komplikovanejšie z hľadiska prípravy toho projektu, ale my sme obstáli, čo sa týka UEFA, úplne dobre. Tento štadión je naozaj pýchou Slovenska, je to naozaj štadión, ktorý spĺňa všetky kritériá európskych štandardov. Naozaj sme sa aspoň v tejto oblasti dokázali vyrovnať tým našim európskym konkurentom a vieme ponúknuť nadštandardné služby, kvalitné zázemie, obrovský komfort, na čo sme na Slovensku kedysi neboli zvyknutí. Dneska tu máme úžasný štadión, ktorý, ako som už povedal, naozaj spĺňa všetky štandardy európskej úrovne. A keď sme kedysi v minulosti chodili a obdivovali tie štadióny v zahraničí, tak dneska taký štadión máme tu doma v Bratislave na Tehelnom poli a všetci sa z toho tešíme, lebo naozaj nám to dáva úplne iný rozmer a úplne iné možnosti, či už v rámci tej zábavy, ktorú vieme vytvoriť počas toho zápasu, alebo ten event, ako ho inak ponúknuť v podstate tým ľuďom, že dneska tu už nie je len o tom fotbale alebo o tom dianí možno na tom ihrisku, ale je to aj naozaj o tých službách, ktoré tu dneska dokážeme poskytovať, či už je to zázemie v rámci ochozov štadióna, alebo je to zázemie v rámci hospitality zóny, to znamená, či pre VIP klientom skyboxy, proste to rozhranie je úplne niekde inde. Týmto sme sa vyrovnali naozaj a dosiahli sme úroveň toho európskeho štandardu a úplne iná radosť pracovať s niečím takýmto, ako keď to porovnám s tým, čo to bolo v minulosti. Ja si myslím, že o 10 rokov je možné, že budú nejaké lepšie technológie, čo sa týka nejakého involvovania ľudí do diania na štadióne. To znamená, že možno, že sa budú ešte viacej nejako smartfóny zapájať do toho diania a ešte viacej budú nejaké notifikácie a podobné veci. Čo ale umožňuje tento štadión vo finále tiež dovyvinúť a nie je to žiaden problém, je to tu na to nachystané. Ale inak, že by som ja videl ktorú vieme vytvoriť počas toho zápasu alebo ten event a ako ho inak ponúknuť v podstate tým ľuďom, že dneska tu už nie je len o tom fotbale alebo o tom dianí možno na tom ihrisku, ale je to aj naozaj o tých službách, ktoré tu dneska dokážeme poskytovať, či už je to zázemie v rámci ochozov štadióna alebo je to zázemie v rámci hospitality zóny, to znamená, či pre VIP klientom skyboxy, proste to rozhranie je úplne niekde inde. Týmto sme sa vyrovnali naozaj a dosiahli sme úroveň toho európskeho štandardu a úplne iná radosť pracovať s niečím takýmto, ako keď to porovnám s tým, čo to bolo v minulosti. Ja si myslím, že o 10 rokov
Je možné, že budú nejaké lepšie technológie, čo sa týka nejakého involvovania ľudí do diania na štadióne. To znamená, že možno, že sa budú ešte viacej nejako smartfóny zapájať do toho diania a ešte viacej budú nejaké notifikácie a podobné veci. Čo ale umožňuje tento štadión vo finále tiež dovyvinúť a nie je to žiaden problém, je to tu na to nachystané. Ale inak, že by som ja videl niečo, čo by znamenalo, že o 10 rokov by tento štadión potreboval nejakú zásadnú novú investíciu, tak si myslím, že nie. Myslím si, že stále to bude moderný štadión aj o 10 rokov, za ktorý sa nebudeme musieť hanbiť vôbec ako Slovensko teraz.